Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Budeme sa tu rozprávať o vzťahoch. Chlapec. Boy. This boy is very cute. Tento chlapec. This boy. Je veľmi rozkošný. Is very cute. Dievča. Girl. Bird. Bird. Tak. Dievča. Girl. Muž. Man. I am a friendly man. Som priateľský muž. Your brother is a big man. Tvoj brat je veľký muž. Your brother is a big man. Tvoj brat je veľký muž. Žena. Woman. Nora is a smart woman. Nora je chytrá žena. No, I am not famous. Nie, nie som slavný. Nie, nie som slavná. Slavný. Famous. My sister is a famous woman. Moja sestra. My sister is. Slavná žena. A famous woman. David wants to kiss Linda. David chce poboskať Lindu. Boys and girls. Chlapci a dievčatá. Boskávaš svoju priateľkyňu? Do your kiss. You kiss your girlfriend. David chce poboskať Lindu. David. What? To kiss Linda.